už bude tak nejako sprevádzať preteky okolo Slovenska. Aj táto novinka, krásna, ťažká, veľká trofej pre nemeckého borca z týmu Murazgroje, ktorý si ju pod rukami preberá, bude to jeho spomienka. Na dnešné víťazstvo, veľký potlesk, dámy a páni! No a poďme ďalej. Jasné, že máme dnešného víťaza, ale máme aj držiteľa, a čo je najdôležitejšie, žltého trička po treťom dni a druhej etape tu na pretekoch okolo Slovenska. A teda žltý dres vedúceho pretekára celkovej klasifikácie s logom spoločnosti Typos si po druhej etape oblečie Julien Alaphilippe Quickstep Floors. The yellow jersey of the leading racer on the overall classification with the logo of Typos Company and at the second stage will dress Julien Alaphilippe from team Quickstep Floors. Do žltého trička tohto pretekára oblečie ministerka vnútra Slovenskej republiky pani Kenisa Saková. Je to the yellow jersey for the leader of the race. The Minister of Imperial of Slovak Republic, Miss Denisa Saková. Ročnej edície Tour de France, ktorý už má svojich fanúšikov na Slovensku. No a poďme ďalej. Vedúcim pretekárom budovacej súťaže po druhom, alebo teda druhej etape sa stáva rovnaké meno, dámy a páni, Julien Alaphilippe, Quickstep Floors. The second stage, we have the leading racer for the overall classification, and it's Julien Alaphilippe from team Quickstep Floors. Bielý dres s modrými bodmi s logom spoločnosti Škoda mu oblečie predseda samosprávneho kraja Toho Trenčianskeho, pochopiteľne pán Jaroslav Baška. The white jersey with blue points. With Škoda logo company will be dressed by Mr. Jaroslav Baška, self-governing region Trenčín. Opäť gratulujeme Francúzovi, no a poďme ďalej. Vedúcim pretekárom vrchárskej súťaže sa po druhej etape stal Giulio Ciccone, Padriani CSF. Bielý dres s červenými bodmi s logom spoločnosti Janov oblečie Patrick Lefebvre, generálny manažer týmu Quickstep Floors. The leading racer of the mountain classification after second stage is Giulio Ciccone, Padriani CSF. White jersey with red dots with Janom logo company will be dressed by Mr. Patrick Lefebvre, general manager of team Quickstep Floors. A tam mám otrovo. No a treba povedať, že Talian poniesie tento dres už
podstate druhý deň, vyskúšal si to dnes a opäť ho bude mať na svojom tele počas zajtrajšej etapy, takže mu gratulujeme. No a posúvame sa ďalej. V súťaži cyklistov do 23 rokov sa po druhej etape stáva držiteľom cenného dresu Tobias Foss z Uno X Norwegian Development. The lead racer of the category 23 years old and younger, the lead racer after two seconds stage is Tobias Foss, Uno X Norwegian Development. Bielý dres z logo ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu mu oblečie pán Mario Schrenkel, generálny tajomník ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. The white jersey with logo of Ministry of Education, Science and Sport will be dressed by Mr. Mario Schrenkel, General Secretary of Ministry of Education, Science and Sport, Slovak Republic. Počas našej tour tento borec jeden z najcennejších dresov. Gratulujeme mu a poniesie ho zajtrajšiu etapu.